dievčatá a chlapci, študentskou hymnou Gaudeamus Igitur slávnostne otvárame promočnú slávnosť absolventov magisterčekovského štúdia 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity. Na dnešnej promočnej slávnosti je mi cťou privítať magnificenciu profesora doktora Milana Portika, filozofie doktor, prorektora Prešovskej univerzity v Prešove. Spektábilis docentku inžinierku Janu Burgerovú, filozofie doktor, dekanku Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity. Honorábilis docenta doktora Martina Javora, filozofie doktor, riaditeľa Centra celoživotného a kompetenčného vzdelávania Prešovskej univerzity, ku ktorému v súčasnosti Prešovská detská univerzita organizačne patrí. Koncepčná príprava, rovnako ako realizačná etapa každého ročníka detskej univerzity, sú nemysliteľné bez zohraného a kreatívneho tímu, akým je kabinet výskumu detskej reči a kultúry Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity. Preto srdečne vítam pracovníčky tohto kabinetu. Profesorku doktorku Zuzanu Stanislavovú, kandidátku vied, vedúcu kabinetu. Doktorku Zuzanu Slávikovú, filozofie doktor, členku kabinetu. A magisterku Ivetu Gál-Ževiecku, filozofie doktor, členku kabinetu. Úprimne vítam študentov Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity, Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity a Fakulty zdravotníckych odborov Prešovskej univerzity, ktorí počas celého týždňa ako tútori príkladne a obetavo pomáhali pri organizácii 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity, respektíve poskytovali odbornú zdravotníckú pomoc. Priebeh 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity pomohli spríjemniť aj naši milí sponzori a partneri. Za sponzorskú pomoc vyslovujem vďaku firmám SRO Invest, Stavby Reality Obchod, Minerálne vody akciová spoločnosť Prešov, Reuma SRO a inžinier Rastislav Mochnacký. Za partnerskú pomoc vyslovujem vďaku Solnobanskému čipkárskému cechu, TV Mediálke, mestu Prešov, Mestskému úradu a Kultúrno-informačnému centru Veľký Šariš. Čo najsrdečnejšie však vítam predovšetkým vás, milí mladí absolventi a absolventky magisterčekovského štúdia a spolu s vami vašich rodičov, starých rodičov, blízkych a priateľov. Ďakujem magisterke Adele Mitrovej, filozofie doktorke, hlavnej realizátorke Prešovskej detskej univerzity a pracovníčke kabinetu výskumu detskej reči a kultúry Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity za otvorenie slávnostnej promócie absolventov 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity. Milé dievčatá, milí chlapci, strávili ste týždeň na vysokej škole. Nazreli ste do života vysokoškolákov, hoci predsa len trocha iným spôsobom, než nazerajú oni. Verím, že ste zažili a dozvedeli sa veľa zaujímavého, nadviazali ste nové priateľstvá a vytvorili prekrásne predmety, myšlienky, farby, tvary a tóny. Pretože ste úspešne absolvovali predpísaný počet prednášok, seminárov a tvorivých dielní programu Prešovskej detskej univerzity, splnili ste stanovené podmienky a bude vám teraz odovzdaný diplom, ktorým sa vám priznáva titul magisterček. Vážený pán prorektor, v tejto chvíli si dovoľujem požiadať vás o súhlas so slávnostnou promóciou absolventov a absolventiek magisterčekovského stupňa štúdia 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity. Súhlasím s promóciou absolventov a absolventiek 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity magisterčekovského stupňa štúdia.
Vás však prosím, pani doktorka, aby ste podali informáciu o ich úspešnosti v štúdiu. Vážený pán prorektor, rada vám oznamujem, že do 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity magisterčekovského stupňa štúdia sa v študijnom odbore Vykopávka zapísalo 90 detí, z toho 40 chlapcov a 50 dievčat vo veku 11 až 15 rokov z Prešovského, Košického a Žilinského kraja. V priebehu štúdia si príkladne plnili študijné povinnosti, prejavovali veľké nadšenie pre získavanie nových poznatkov, voči iným sa správali zdvorilo a boli vždy ochotní vzájomne si pomáhať. Preukázali tak vlastnosti hodné vzdelaného a kultúrneho človeka a dnes teda všetci môžu byť promovaní. Pani doktorka, s potešením som si vypočul vašu správu a tak vás, pani dekanka, prosím, aby ste odovzdali absolventom a absolventkám diplomy ako svedectvo o úspešnom ukončení magisterčekovského štúdia na Prešovskej univerzite v Prešove. Vážený pán prorektor, rada odovzdám diplomy dievčatám a chlapcom, ktorí sa v tejto chvíli stávajú absolventmi 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity. Zároveň vás, pani doktorka, prosím o asistenciu pri odovzdávaní diplomov. Laura Bernátová. Terézia Blichárová. Michaela Ferencová. Paula Gaburová. Jakub Gera. Barbora Gerová. Katarína Iliuková. Matej Korš. Oliver Liberko. Boris Semaco. Marek Slováček. Patrik Šeho.
Vargová, Alexandra Žigrajová, Samuel Albrecht, Timea Barnokiová, Lucia Bednárová, Tomáš Čorej, Klára Ďuricová, Mária Kovalčíková, Adam Kurovčák, Martin Mormák, Tamara Pončáková, Bianka Radačovská, Kristián Samuel Sabo, Martin Smolko, Lenka Trnková, Viktor Gavrek, Jan Pavel Dudra, Laura Hecková, Adela Gergeliová,
Julia Hatalová. Patrícia Hosňanová. Aurel Keresteš. Tatiana Knecová. Vladislav Kolár. Daniela Kolárová. Diana Majherová. Martina Pecová. Dalibor Ševčovič. Miroslav Virba. Ria Bavodárová. Matúš Bučko. Jakub Červeňák. Kristofer Dolža. Ivana Hasarová. Katarína Hudačková. Vanda Ilková.
Patricia Minichová. Samuel Ondria. Nora Petrušová. Matúš Sabanoš. Sedláková. Florian Steiniger. Steiniger. Julia Špesová. David Brády. Dominik Dimitar. Matej Halčák. Samuel Huda. Dominika Imrichová. Aneta Ivanická. Jakub Kmec.
Tomáš Mafina, Matej Bramník, Martina Pramníková, Laura Reváková, Sarah Izabel Sabolová, Theo Šarisky, Denisa Šofránková, Simona Šofránková, Filip Brády, Ema Piceková, Juraj Hanzuš, Zuzana Hanzušová, Emi Umenianská, Jan Ivanický, Dalibor Jenčo, Ema Komárová,
Kraucová, Laura Matúsová, Zuzana Mohňacká, Barbora Olejárová, Adam Šoltis, Alexandra Tkáčová, a Nikolás Vernus. Vážená pani dekanka, ďakujem vám za odovzdanie diplomov absolventom a absolventkám 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity. Milé dievčatá a chlapci, po týždni plnom práce i zábavy ste sa stali novými absolventmi Prešovskej detskej univerzity ako súčasti Prešovskej univerzity v Prešove. Pre potreby čisto neoficiálne priznáva sa vám titul magisterček v študijnom odbore vykopávky. Vážený pán prorektor, prosím vás o odovzdanie ocenenia pre autorov najlepších magisterčekovských prác. Cenu za záverečnú magisterčekovskú prácu získava Samuel Albrecht. Rovnako aj Laura Bernátová. Taktiež Dominik Gmiter. Viviana Majherová.
Nikolás Vernus. Víťaznú prácu napísala a hlavnú cenu získava Katarína Hudačková. Ceny za kreatívnosť vo výtvarných tvorivých dielňach získavajú títo absolventi. Timea Barnokiová. Lucia Bednárová. Taktiež Adela Gergeliová. Barbara Gerová. Ján Ivanecký. Rovnako aj Tatiana Kmecová. Martina Pramníková. Matúš Sabanoš. Florian Steiniger.
Šofránková, Sofia Vargová, a napokon Nikolás Vernus. Ešte máme aj špeciálnu cenu, a to kolektívnu cenu Fair Play za príkladnú spoluprácu so spolužiakmi, ktorí potrebovali pomoc, získavajú skupiny modrých a zelených magisterčekov. A napokon ešte, tak sa páči. A napokon ešte individuálnu cenu Fair Play získava za pomoc a starostlivosť o spolužiakov Filip Brády. Ďakujem pánovi prorektorovi Prešovskej univerzity v Prešove za odovzdanie ocenení. Milé dievčatá a chlapci, skôr ako sa rozídete do svojich domovov a z chvíľ strávených na Prešovskej detskej univerzite zostanú len pekné spomienky a zaiste i milé priateľstvá, prihovorí sa vám profesor doktor Milan Portík, filozofie doktor, prorektor Prešovskej univerzity v Prešove. Vaša magnificencia, prosím vás o slávnostný príhovor. Vaša spektabilita, honorabilis, kolegyne, kolegovia, starí rodičia, priatelia, príbuzní, absolventi a absolventi 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity. Mesiace jún a júl patria aj na univerzite k veľmi vzácnym mesiacom. Nielen preto, že sa blížia dovolenky a prázdniny, na ktoré sa všetci tešíme, ale hlavne preto, že v týchto mesiacoch sa uplatňuje jedna zo slávnych a dávnych akademických tradícií, a to sú promócie absolventov univerzity. Nebolo tomu inak ani tohto roku. Medzi prvými, ktorých sme promovali, boli absolventi univerzity 3. veku, teda naši seniori, ktorí u nás študujú aj napriek tomu, že ich vek už naznačuje, že sú dosť múdri, dosť skúsení, ale predsa len v živote pociťujú potrebu vzdelávania ako jednu veľmi vzácnu, potrebnú vec. Takýchto študentov na našej univerzite máme okolo 200. Vás tohto roku študovalo v bakaláčerskom a magisterčekovskom štúdiu 180. Ale aby ste mali aspoň takú základnú predstavu o našej univerzite, na jej pôde študuje okolo 10 000 študentov v dennom a externom štúdiu.
Pracuje tu vyše 1000 zamestnancov, z toho vyše 500 učiteľov. My všetci, ktorí tu robíme preto, lebo chceme rozsievať, rozdávať múdrosť, ktorá na akademickú pôdu patrí. Nielen múdrosť, ale aj dobro. Diskutujeme s našimi študentmi o tom, čo sa deje vlastne so svetom, kto sme v tomto svete my, čo potrebujeme vedieť, aby sme boli úspešní v živote. Prvé, čo by som chcel povedať, je to, že za toto, že ste mohli byť celý týždeň súčasťou Prešovskej univerzity, patrí poďakovanie hlavne kabinetu pre výskum detskej reči a kultúry pri Pedagogickej fakulte. Všetkým pracovníkom tohto kabinetu. Ďalšia naša vďaka patrí študentom, ktorí robili pre vás tutorov. Učiteľom, ktorí v čase, keď už mohli byť na dovolenke, sa venovali vám, aby vám priblížili vykopávky. Taká bola téma 7. ročníka, teda aby ste sa zahlbili do histórie a poznali našu históriu, ktorá je matkou našej prítomnosti, aby sme cez túto minulosť a prítomnosť vedeli si organizovať našu budúcnosť. Milé deti, milí prítomní, každý z nás iste už dostal dar. Dary bývajú rôzne. Sú také, ktoré dávame do vitríny, ako isté relikvie, na ktoré pozeráme s úctou. Ale sú aj také dary, ktoré nosíme dennodenne pri sebe, ako amulety. Dotýkame sa ich, pretože chceme, aby sprítomňovali darcu. Schopnosť učiť sa, vzdelávať sa je jedným obrovským darom. Záleží len od nás, či ten dar, schopnosť vzdelávať sa, učiť sa, použijeme ako relikviu a odložíme kdesi do skrine, alebo budeme nosiť stále so sebou ako dennodennú potrebu, s ktorou je potrebné žiť. To, že ste sa rozhodli straviť jeden týždeň z prázdnin práve v laviciach Prešovskej univerzity, svedčí o tom, že považujete učenie sa za jeden nádherný, vzácny dar, ktorý nám pomáha prenikať do tajov života. Pomáha nám zisťovať, kto sme v tomto svete, ako funguje tento svet, kam smerujeme vo svojom živote. Som presvedčený, že týždeň strávený na našej univerzite bol vzácnym darom pre vás, pre vašich rodičov, pre starých rodičov, pre všetkých, ktorí milujú ľudskú múdrosť, ľudské dobro a tomuto chcú podriadiť svoj život. Chcem vám popriať do ďalších dní prázdnin, aby ste ich strávili minimálne tak dobre, ako ste trávili tento týždeň na našej univerzite. Nech prežijete ho v pokoji, v radosti, aby ste na začiatku septembra boli plní elánu, plní síl, plní odhodlania po tom najvzácnejšom dare, ktorý máme, to je dar, schopnosť učiť sa. Všetko dobré. Ďakujem pánovi prorektorovi, profesorovi, doktorovi Milanovi Portíkovi, filozofie doktor, za slávnostný príhovor. Za absolventov 7. ročníka magisterčekovského štúdia Prešovskej detskej univerzity prečíta víťaznú prácu absolventka Patrícia Minichová. Katarína Hudačková, ako som vstúpila do histórie. Bolo to úplne normálne ráno. Také obyčajné, ako to predchádzajúce. V povetrí bolo cítiť vôňu prázdnin. Vonku sa rozliehal smiech bezstarostných detí, ktoré si užívali pohodu týchto letných dní. Vstala som a vychystala sa. Tak ako aj po iné roky, aj dnes sa začína Prešovská detská univerzita. Keď som prechádzala po chodbe a hľadala moju skupinu, udivene som si prezerala tie zástupy detí.
samé neznáme tváre. Vyzdvihla som si tašku s vecami a začala som sa zoznamovať s ostatnými. No to, čo sa deje a kam som sa to zapísala, som si uvedomila, až keď ma pasovali za študentku. Uvedomila som si, že som sa nestala len súčasťou univerzity, ale ja som vlastne vstúpila do minulosti. Zrazu sa mi začal prehrávať celý deň od začiatku a ja som zistila, že dvere, ktorými som vstúpila, boli vlastne bránou do dávnych vekov. Tí rytieri boli vlastne súčasťou histórie. Deti, ktoré tu ráno boli, sa celkom iste prišli tiež zoznámiť s históriou a minulosťou našich predkov. Ďalšia prednáška to len potvrdila. Dinosaury. Konečne som mala pocit, že viem, ako to bolo predtým. Predtým, než som sa narodila ja, moja mama, či celkovo my všetci. Spolu s ďalšími prednáškami a seminármi som si vytvárala pestrú mozaiku histórie a vlastne som sa stala aj jej súčasťou. Takto sa mi aspoň na chvíľu podarilo preniknúť do minulosti a je mi ľúto, že dnes sa to celé skončí. No aj tak môžem kľudne povedať, že síce je to môj posledný rok na Prešovskej detskej univerzite, ale rada by som sem prišla aj na budúce. Ďakujem Patrícii Minichovej za prednesenie víťaznej magisterčekovskej práce. Vážení prítomní, milé deti, naša slávnosť sa pomaly končí. Skôr než ukončíme promočnú slávnosť, sa spoločne potešíme z pesničiek, ktoré nám prišiel zaspievať host 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity, hudobná skupina Hrdza. Tak my pozdravujeme účastníkov Detskej letnej univerzity Prešovskej a zahráme vám pieseň Na horách býva, ale nie je to žiadna vykopávka. Na horách býva ako tá masíva, bez strechy, bez plota, ako tá sirota na horách býva. Voľnosť, voľnosť, sladký duše plamen, miesto pokrievky, pripali
taká sa mi páči, čerešnička v makovom koláči. Hej, taká, čo má fajné pľúca, do práce aj do tanca je súca. Hej, taká sa ti ľúbi, čo má pehy a biele zuby. Hej, taká sa ti hodí, čo varí, pečie, vie vystrojiť hody. Hej, takú, len takú nájdem, čo by vniesla do života nádej. Hej, takú, len takú nájdem, čo by vniesla do života nádej. Taká sa mi ráta, čo mi na noc potvorí vráta. Hej, taká mi povôli, čo druhému sa nikdy nepodvolí. Hej, hej, taká sa ti schýva, neskrotená, bláznivá diva. Hej, taká s hrdzavými vlasmi, s ohňom v srdci, čo je plná vášni. Hej, takú, len takú nájdem, čo by vniesla do života nádej. Hej, takú, len takú nájdem, čo by vniesla do života nádej. Taká sa mi žiada, čo sa boskáva rada. Taká sa mi vidí, čo mi ju každý závidí. Taká s obrými bokmi, čo dá mi tuce deti a nezostane rokmi. Hej, takú, len takú nájdem, čo by vniesla do života nádej. Hej, takú, len takú nájdem, čo by vniesla do života nádej. No my vám dáme ešte jednu pieseň, ale neberte si z nej príklad, keď pôjdem ja robiť do Ameriky, keď sme ju hrali pred nejakým rokom v Nemecku, tak som to uviedol, že keďže tu máme hlbokú ekonomickú, hospodárskú krízu, tak je dobrý nápad zarobiť si ten dolár, no a mali ste počuť, ako nás Nemci vypískali, lebo oni si naše euro, svoju krajinu a svoje výrobky nedajú, nedopustia na seba, mali by sme si brať príklad z nich. Pôjdem ja robiť do Ameriky. Prišiel som ja do mesta z dediny, mal som ja pre dobré vidiny. Zobral od nás dievča čarovné, hej, len s robotou bolo zlé. A porvočku Anička, milučka, našla si bohatého deduška s Mercedesom, palácom aj
nechcel drinu už viacej rieť, okopávať zemiaky na poli, len plné zuby mám smolí. Pôjdem ja robiť do Ameriky, po pánovi je z tej politiky, že nie už za čo byť. Neraz sa tak nedá zdravo žiť. Hop, hej. Ďakujeme veľmi pekne, prajeme vám krásne prázdniny, pekné leto, poučí sa Hrdza. Ďakujem veľmi pekne hudobnej skupine Hrdza za vystúpenie. Vážení prítomní, chlapci a dievčatá, na záver slávnostnej promócie zaznie pieseň Prešovskej detskej univerzity. Vytvorili ju deti počas tvorivej dielne v prvom ročníku Prešovskej detskej univerzity pod odborným vedením učiteľov pedagogickej fakulty a predstavuje oficiálny symbol Prešovskej detskej univerzity. Po skončení slávnosti vás všetkých pozývame do priestorov tejto budovy na vernisáž prác absolventov 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity.